Počasie bude naozaj premenlivé, ale bude teplo. Sledujete krátku predpoveď počasia? V útorok bude jasno až poloblačno, nočná teplota -3 stupne, nad ránom sa miestami vyskytne aj prízemný mráz. Denná teplota 14 stupňov. V stredu bude po prednej strane brázdy nízkeho tlaku vzduchu nad Atlantikom a západnou Európou prúdi do strednej Európy od juhozápadu teplý a vlhší vzduch. Čaká nás poloblačno až oblačno a ojedinele prehánky alebo dážď. Nočná teplota -1 stupeň, denná teplota 17 stupňov. Vo štvrtok sa bude nad západnou a strednou Európou nachádzať brázda nižšieho tlaku vzduchu. Čaká nás prevažne oblačno a miestami prehánky, ojedinele búrky. Nočná teplota 5 stupňov, denná teplota 16 stupňov. Piatok bude poloblačno až oblačno, miestami prehánky, ojedinele búrky. Nočná teplota 4 stupne, denná teplota 16 stupňov. Sobota bude zamračená s nočnou teplotou 4 stupne a dennou teplotou 17 stupňov. Nedeľa podobná situácia, polooblačno, noci 5 stupňov, cez deň 18 stupňov. Ja sa vám aj dnes chcem poďakovať za vašu pozornosť a prajem vám ešte príjemný zvyšok týždňa. Dovidenia!